Som presvedčený, že Enviro Resort zostane bez zmien. Konečné rozhodnutie je na premiérovi podpredseda vlády a minister životného prostredia Slovenskej republiky Tomáš Taraba, nominant SNS, očakáva, že koaliční lídri v pondelok, 17. februára, oznámia zmeny vo vláde, ktoré by mali obnoviť jej efektívne fungovanie. V diskusnej relácii Politika 24 na televízii Joj24 uviedol, že predpokladá výmenu na ministerstve cestovného ruchu a športu, MCRŠ, Slovenskej republiky a zároveň na jednom z rezortov, ktoré v súčasnosti riadi strana Hlas SD. Zmeny na ministerstve športu sú podľa Tarabu pravdepodobné. Očakávam, že dôjde k zmenám na MCRŠ, čo odzrkadľuje širšie politické vzťahy. Zároveň predpokladám, že Hlas SD príde o jeden zo svojich rezortov, uviedol Taraba. Zároveň pripomenul, že konečné rozhodnutie je v rukách premiéra Roberta Fica. Definitívne slovo bude mať premiér, keďže on nesie zodpovednosť za to, čo sa v danom rezorte bude diať, dodal minister. Otázkou zostáva, kto sa po plánovaných zmenách ujme vedenia ministerstva. Taraba potvrdil, že poslanec Národnej koalície Rudolf Huliak nemá voči tejto možnosti výhrady, no konečné rozhodnutie bude na predsedovi vlády. Pokiaľ ide o jeho vlastný post, Taraba zdôraznil, že o jeho odchode z ministerstva životného prostredia nebola nikdy reč. Nikdy nepadla otázka, že by som mal opustiť Enviro Resort. Táto téma nebola nikdy otvorená, vyhlásil minister. Rozuzlenie koaličnej krízy je v rukách premiéra podľa Tarabu. Je riešenie súčasnej krízy v koalícii výlučne v rukách premiéra Roberta Fica. Očakáva, že SNS príde o rezort cestovného ruchu a športu, zatiaľ čo Hlas SD stratí jeden zo svojich rezortov. V diskusnej relácii STVR o 5 minút 12 zároveň zdôraznil, že politiku určuje vláda a parlament, nie športové organizácie. Vláda a parlament určujú smerovanie politiky, nie športové zväzy. Hoci oceňujem podporu ministrovi Keketimu, konečné rozhodnutie patrí vláde, skonštatoval Taraba. Na adresu vládnutia sa vyjadril aj opozičný poslanec Ivan Štefunko z Progresívneho Slovenska, ktorý označil súčasnú vládu za zlepenec na druhú. Kritizoval nefunkčnosť parlamentu a neefektívne riadenie vlády. Posledná riadna schôdza bola ešte v decembri. Koaličné strany sa medzi sebou hádajú a situácia sa len komplikuje, povedal Štefunko. Taraba však argumentoval, že aj napriek komplikáciám koalícia prijíma dôležité zákony. Dodal, že nemá problém diskutovať o svojom odvolávaní a jasne vidí svoje ďalšie kroky. Ak by som usúdil, že som v rezorte splnil svoju úlohu a chcem sa viac venovať politike pred voľbami, nebránim sa návratu do parlamentu, vyhlásil. Projekt v Málinci. Roky diskusí, no stále bez výsledku, minister Taraba v relácii upozornil na dlhodobú diskusiu o projekte vodnej prečerpávacej stanice v Málinci. Podľa neho ide o ekologicky a ekonomicky výhodnú investíciu, ktorá by mohla pomôcť regiónu s vysokou nezamestnanosťou. Ak miestni obyvatelia nebudú chcieť tento projekt, bude to rešpektované, ubezpečil minister. Zároveň zdôraznil, že plánuje pravidelné stretnutia s miestnymi obyvateľmi, aby ich obavy rozptýlil. Opozičný poslanec Ivan Štefunko priznal, že projekt môže mať svoj význam, no kritizoval spôsob komunikácie zo strany ministra. Ak bude táto stanica potrebná až o 15 rokov, Taraba mal najskôr rokovať s ľuďmi v regióne, podotkol poslanec PS. Minister však argumentoval, že Slovensko by malo využiť svoje prírodné zdroje. Kým iné krajiny majú ropu a plyn, my máme vodu. Táto lokalita je vhodná aj z environmentálneho hľadiska, pretože nezasahuje do chránených oblastí, vysvetlil Taraba. Bezpečnostné výzvy a obrana Slovenska. Diskusia sa dotkla aj otázky obrany a výdavkov na zbrojenie. Taraba vyjadril skepticizmus voči rastúcim nákladom na armádu. Výdavky na zbrojenie považujem za neproduktívne. Nevidím, ako by si to Slovensko mohlo dlhodobo dovoliť, uviedol minister. Navrhol, aby sa medzi výdavky na obranu zarátali aj civilné projekty, napríklad výstavba vojenskej nemocnice v Prešove.